37-ročnú Helgu Kissel z Rakúska posledné mesiace prenasleduje duch a sexuálne ju obťažuje počas spánku. Citujem Helgu. Je ako chobotnica, ruky toho ducha cítim všade, úplne všade. Keď nájdem v spánku dosť sily, tak začnem kopať a duch zmizne. Trvá to noc čo noc a je to hrozivé. Miestny kňaz tvrdí, že ide o stratenú dušu, ale pomôcť Helge nedokáže, keďže sa obáva, že duch by potom v noci obťažoval aj jeho. Jedinou nádejou pre Helgu sú manželia Herneovci, ktorí sa živia odháňaním duchov. Rozhodli sa preto, že najbližšie noci strávia s Helgou v jej spálni. Budú odháňať. No, to sa ukázalo, že to bol manžel Helgin a že ona si myslela, lebo nebola zvyknutá. Prekvapilo ju to. Ja som podozrieval toho kňaza. Moja kamarátka mi hovorila, že má dosť často taký sen, že ju neznámy muž sexuálne obťažuje. Tak ja som sa tak čudovala, hovorím, a už si sa s tým zdôverila manželovi a ona si sa zbláznila, veď by ma zabil. Ja keď otvorím oči, akurát mu poviem, že som mala krásny sen. Ja len nie je jasné, prečo ho chce odohnať. To by si mala vyjasniť, pretože keď naozaj odíde ten duch... Mýli si ho z chobotnice. Nie, ale keď odíde, možno jej bude za ním aj ľúto. No a ten nápad, že budú v jednej spálni, teda Helga, miestny kňaz, manželia, Herneovci, no z toho kúká teda pekný grupák. Nič dobre z toho. Keď budú odhádať ducha, ktorý je vraj všade. Ale Herneovci si výborný biznis vymysleli, nie? Ponavštevujú, pozažívajú... Ja som rád, že to vidím, lebo musím sa priznať, ja tiež mám problém s týmto duchom trošku. Aj? No, objavuje sa z času na čas. A čo robíš? Nie, tak som zistil, čo treba robiť. Treba zavolať manželov Hernerovcov, a na čo sa veľmi teším už, lebo možno to trošku priniesie vzruchu do môjho života. Ale je fantastické to, že čo dokáže jeden duch. Ja si myslím, že doprajme aj tým duchom trošku, lebo zoberte si, aký to má príjemný vplyv na naše životy. Keď si zoberiete, miestny kňaz sa de facto po rokoch nechtiac priznal, že je gej. No. Keď si to uvedomíte, lebo za to žena musel chodiť mužský duch. A druhá vec, že a zase táto žena zrazu možno zistí, že keď sú traja, že to vôbec neprekáža. Čiže Na počte je veľmi nezáleží. Ale môže ona časom aj zistiť, že je to vidrý duch. Vidrý duchovia sú Herneovci, podľa mňa. Jedno je pozitívne na celé tejto príhode, že treba dať dôraz na duchovný život. Určite. Áno, dobre. Pekne si to zakončil. Ja keď budem duch, a raz sa to naozaj stane, že každý, tak vás budem chodiť navštevovať a si užijem. Aký má duch pohlavie? Vidíš? Aké? Aké? No tak, asi také... Nevidíte. Aký už je jasné. Už je jasné. Keď povieš aký má, tak je už jasné. Nož, milí priatelia, končíme. Vy čo sa chystáte teraz už do postela, alebo tak o takomto čase? Tak nezývať. Radšej zamknite, aby ste nemuseli odháňať Herneovcov napríklad zo spálne. Herneovci sú k dispozícii. Majte sa pekne. Dobrú noc, pekný zvyšok večera a budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň. Buďte zdraví. Niekedy stačí.